Ahojte, milí poslucháči. Dnes sme si pre vás pripravili podcast v rámci Medzinárodného dňa školských knižníc, ktorej témou je osobnosť Ľudovíta Štúra. Predstavte si, že by ste dnes stretli Ľudovíta Štúra. Čo by ste sa ho opýtali? Dobrý deň, pán Štúro. Môžeme s vami spraviť podcast? Dobrý deň. Áno, samozrejme. Narodili ste sa 29.10.1815 v Uhrovci pri Topolčanoch. Čo si myslíte o mieste vášho narodenia? Je to okúzľujúce miesto, veľmi vhodné na výchovu detí. Každému odporúčam, aby tam raz zavítal aspoň na jeden deň. Žili ste pomerne v chudobnej rodine. Myslíte si o sebe, že ste boli chudobní? Nie, nebol som chudobný. To, čo som potreboval, som mal a to mi stačilo. Mali ste pomerne veľkú rodinu. Aké boli vaše vzťahy v rodine? Svoju rodinu som veľmi miloval. Možno sme niekedy mali nezhody, ale nikdy sme z toho nerobili veľké problémy. Mali ste rád svojho brata? Áno, mal som ho veľmi rád. On bol môj najlepší priateľ. V roku 1845 ste začali vydávať prvé slovenské národné noviny. Prečo? Myslel som si, že tým upútam ľudí a začnú mať záujem o náš národný jazyk. Vy a vaši vrstovníci ste začali robiť prázdninové cesty po Slovensku. Čo ste tým chceli dosiahnuť? Tým som chcel dosiahnuť to, aby ľudia začali spoznávať našu krajinu a jej históriu. Uzákonili ste spisovnú slovenčinu. Myslíte si, že ak by ste to nespravili, že by sa história slovenského jazyka zmenila, alebo by ostala taká, ako bola? Dobrá otázka. No myslím si, že by sa zmenila, ale mohlo sa stať aj to, že by všetko bolo také, aké bolo. Mohol by ste nám povedať, čo vás najviac inšpirovalo k mladosti? Najväčšou inšpiráciou mi boli knihy a myšlienky osvietenstva, ale aj slovenský ľud so svojou hrdosťou a láskou k vlasti. Ako ste vnímali svoju úlohu v boji za slovenský národ a jazyk? Cítil som veľkú zodpovednosť. Vedel som, že bez silného jazyka nemôže existovať silný národ. Preto som chcel dať Slovensku nástroj, ktorým by sa bol prezentovať svetu. Boli ste aj politikom. Aký bol podľa vás najväčší problém, s ktorým ste sa stretli? Najväčším problémom bola neochota mocných priznať našu identitu a práva. Boj za slobodu nie je nikdy jednoduchý. Čo ste si mysleli o vzdelaní vtedy a čo by ste odporúčali dnešným študentom? Vzdelanie je základom pre každý pokrok. Študentom by som odkázal, aby boli zvedaví, otvorení novým myšlienkam a nikdy nezabúdali na svoj pôvod. Ako by ste opísali slovenský národ v 19. storočí? Bol to národ plný nádejí, ale i ťažkostí. Srdcia Slovákov boli horúce a túžba po slobode silná. Ktoré dielo alebo myšlienku považujete za svoje najväčšie životné dielo? Určite uzákonenie spisovnej slovenčiny. Verím, že to pomohlo Slovensku rásť a upevniť svoju identitu. Aký máte názor na dnešnú dobu a Slovensko v nej? Hoci to nevidím na vlastné oči, som presvedčený, že sloboda a pokrok sú vzácne a treba ich stále chrániť. Čo by ste odkázali súčasným Slovákom? Buďte hrdí na svoju históriu. Udržujte svoj jazyk a snažte sa byť vždy jednotní. Ako by ste sa opísali ako človek? Aké boli vaše najvýraznejšie vlastnosti? Bol som vytrvalý, idealistický a veľmi zanietený pre vec národa. Zároveň som mal silnú vôľu a vernosť svojim princípom. Ktoré vaše dielo považujete za najdôležitejšie? Okrem uzákonenia spisovnej slovenčiny je to určite aj nárečia slovenského alebo potreba písania v tomto nárečí. Verím, že som týmto položil základy moderného slovenského jazyka. Ako ste sa dostali k myšlienke vytvoriť jednotný spisovný jazyk? Videli sme, že náš jazyk je rozbrodený a rozdelený na rôzne nárečia, čo oslabovalo našu identitu.
Preto sme chceli vytvoriť niečo, čo by spájalo všetkých Slovákov. Čo vás motivovalo venovať sa publicistike a novinám? Chcel som šíriť pravdu a vedomosti o našom národe, prebudiť národné povedomia a prebudiť ľudí k aktivite. Ako ste vnímali význam literatúry pre národné povedomie? Literatúra je srdcom národa. Pomáha nám pochopiť sami seba, našu históriu, hodnoty a sny. Aký bol váš vzťah k filozofii a myšlienkam osvietenstva? Veľmi ma ovplyvnili myšlienky slobody, rovnosti a bratstva, ktoré osvietenstvo prinieslo. Veril som, že tieto hodnoty patria každému človeku aj národu. Ako ste zvládali tlaky a nezhody v spoločnosti, keď ste presadzovali zmenu? Nevyhýbal som sa konfliktom, ale vždy som veril v dialóg a rozum. Viem, že zmena je ťažká, ale nevyhnutná. Ktorí ľudia vás najviac ovplyvnili alebo inšpirovali počas života? Moji priatelia a kolegovia, ako Ján Kolár a Pavel Jozef Šafarík, boli pre mňa veľkou oporou. Aj rodina bola neoceniteľnou inšpiráciou. Aký odkaz by ste zanechali mladým, ktorí sa chcú venovať štúdiu jazyka a histórie? Buďte dôkladní a trpezliví. Jazyk je živý organizmus, ktorý nám pomáha pochopiť, kto sme. Čo vás najviac tešilo na vašej práci a aktivitách? Najväčšou radosťou bolo vidieť, ako sa ľudia začínajú viac zaujímať o seba, svoj jazyk a kultúru. Mali ste nejaké pochybnosti o správnosti svojich krokov? Samozrejme, niekedy som sa obával, či moja práca nezostane bez odovzdy. Ale vždy som veril, že pravda a snaha nakoniec zvíťazia. Ako by ste charakterizovali svoje miesto v dejinách Slovenska? Nechám to na potomkov. Môžem len povedať, že som sa snažil slúžiť svojmu národu najlepšie, ako som vedel. Ďakujem za rozhovor a želám veľa úspechov. Dovidenia. A ja ďakujem.